To je garáž číslo 1, takže tá strecha má takýto výmer. Jedna varianta je demontáž krytiny a montáž novej krytiny plus nové plechy, čiže tu by išli nové zástavky tuto z jednej strany a tuto tiež by trebalo urobiť nejaký klamperský prvok, ktorý sa bude napájať na túto strechu, čiže tuto nejaký klamperský prvok, takýto môže byť aj ten, čo je obdobný, ak tu je tu. A tuto tiež vlastne klamperský prvok, zástavka, ktorá tu bude vlastne z tejto strany. Tento klamperský prvok by tu možno mohol ostať pravdepodobne. Uvidíme, že ak to tam bude vyzerať, keby sa to demontovalo, ale ten by som tu, pokiaľ sa dá, by som ho tu nechal. Nemusíme tam zasahovať do tej fasády. Takže takto, odrezanie hákov, 4 kusy. A teraz vlastne pre klampiara, tuto máme dažďový žlab a zvod. Ten žlab je vlastne súčasťou tej strechy, že ono to je vlastne napojené na ten okap a takto vymodelované, len ten žláb je úplne nedostatočný. Takže ten by sa pravdepodobne musel odrezať a osadiť tam háky, je zapustiť pravdepodobne, takže asi vyrezať a dá tam normálne háky a žlab plus okapový plech nový. Ešte to natočím z dola vlastne, že tam treba vymysleť, ak by sa urobil ten zvod, lebo tam je dosť málo miesta. Takže tuto žlab, okap, šírka, to je zmerané, potom to dodám a zvod ešte z dola urobím záznam. Tu z boku je ten plech, vlastne to je normálne taká klasická zástavka bočným oplechovaním. Čiže toto by išlo nové, ja to zmerám, že aké to má výšku asi, to má nejakých 10 cm. 10 cm je s tou zástavkou, čiže toto by išlo nové z boku. Plus tu je ten okap, ten dažďový žlab. Takže tuto máme ten dažďový žlab a zvod, čiže takto to vyzerá, toto je normálna akože betónová garáž, štandardná. Tak na to pozerám, takže tu vlastne ten betón na vrchu bude asi veľmi tenký, tam je taký kazetový strop, pokladám, už si možno pozrieme. Čiže to kotvenie tam bude troška problematické do tej tenkej veci, ale nejak sa to dá vyriešiť. Ale čo sa týka toho zvodu, tuto vidíme, že ten zvod je takto riešený tu v tomto rohu, neviem, že či to bude vyhovujúce, to bude treba si pozrieť, že či sa to bude dať tu uchytiť, alebo to šupnúť na túto druhú stranu, kde si myslím, že by to bolo asi schodnejšie. Že by sa to dalo tu a zviedlo sa to dole. Tuto, ale tu sa to nedá do čo uchytiť, to je medzera. Pod tým, jedine, že by sa to uchytilo do tejto, to je takých 10-15 cm a potom je už medzera, čiže tu by to muselo byť uchytené. Alebo potom z tejto strany, tiež to nevyzerá buhliak. Plus ten žlab. Takže garáž číslo 2 a tuto by to bolo obdobné. Vlastne budú dve alternatívy. Demontáž tej pôvodnej krytiny, rátame s 3 vrstvami, odrezanie hákov alebo prelepenie. Čo sa týka klampiarských prvkov, tak tu by vlastne bolo to isté. Tuto treba vymeniť ten žlab, ale nie len tu na tej garáži, ale vlastne to potiahnuť až sem, lebo tu je spojené aj s touto susednou garážou. Dať sem niečo obdobné vlastne, jak je toto. Dať tam takýto polgulatý plech, čiže ale tam bude potrebné vlastne presne ten okapový plech, ktorý tam je, buď demontovať celý a tie háky zapustiť. Ja tu trošku zmerám. Čiže tu by sa jednalo o osadenie hákov, žlabu a okapový plech a plus by to bolo ešte z boku treba urobiť túto zástavku. Čiže toto tu vyhodiť a dať nové. Po prípade, keby sa to prelepovalo, tak sa to môže prelepiť, ten plast. V prípade demontáži vymeniť a v prípade prelepenia to tu môže ostať a sa to vlastne len ošetrí novou hydroizoláciou, ktorá sa nalepí na túto plastovú krytinu. Potom vlastne je plech a to je len na tom plaste položené. Je to taká, skôr je taká dizajnová vec, jak nejaká funkčná vec. Ale keď sa to ošetrí tou hydroizoláciou, tak to vlastne bude vodotesné, bude to dobré. Výmery budú, plus ešte tento
A vlastne táto zadná časť, tuto ešte vlastne bude okapový plech, tu sa to vyťahne 10 cm von, aby sa tu zamedzilo stekaniu vody na tú zadnú stenu. Takže okap 10 cm sa vypustí von. Plus vlastne šírka toho žlabu a okapu bude navýšená vlastne o túto jednu garáž. To ja ešte zmerám, že aký to je vlastne výmer dokopy. Takže garáž číslo 3. Tuto je to vlastne obdobné, že tu by sa robil ten žlab tiež na tieto dve garáže. A v prípade demontáže nie, tu len ten žlab sa vymení, aj tak. Čiže žlab a zvod. Ten zvod je situovaný vlastne tu v strede, medzi tými dvoma garážami. Tu by sa dal vlastne uchytiť aj ten nový. Tu sú tu 4 háky a tuto by vlastne išla ešte zvislá izolácia. Tu na konci by sa robila zvislá izolácia, ktorá by sa pretiahla vlastne až tu na ten plech.